No čaute, ja vás vítam pri dnešnom novom videu. V dnešnom videu si ukážeme tento 7-palcový tablet, ktorý som si sám vyrobil. No takže, toto je môj nový tablet. Tento tablet ma stal 70 €. Vnútri sa nachádza Raspberry Pi 4 za 4 GB RAM, lenže sa mi pokazili USBčka, Wi-Fi modul, Bluetooth modul, pretože som ho mal pripojený na antenu a statická elektrika pri búrke zrejme odpalila USB radič. Ale len kábel funguje, preto som si integroval tento router dnu. Je to TP-Link, nejaký router, a ten mám napájaný cez adaptér zatiaľ, pretože ešte mi stále neprišiel step-up menič a tu sa pripája, tu je plus, toto červené, a tu je mínus, toto čierne, hore. Tento tablet má micro USB, jacka, HDMIčko, tieto 4 LAN porty. To tu je prívodný, to znamená, že keď niekam prídem, napríklad na hotel, si pichnem kábel zo steny a môžem si pripojiť 4 zariadenia do toho tabletu. Alebo len ten router môžem napríklad sa pripojiť hoci kde na Wi-Fi a si zdieľam internet po LAN kábli a také. A tento LAN port. Z tejto Parkside baterky s týmto meničom napätia na jedno USB-A na jedno USB-C. Toto USB-A má 5V 2,4 A a tento USB-C má 5V a 3 A. Baterku mám 4 Ah Parkside PAP 20B3 80 Wh. Každopádne poďme si ho naštartovať. Mikro USB na USB-C. Mikro USB si sem pripojím. USB-C si sem pripojím. Spojíme tento napájací kábel, zatiaľ provizorný. Adapter som si už zapojil, už len počkáme, kedy nabehne. Ešte zatiaľ nemáme pripojenie. Iba bola na mojej strane, som zabudol pripojiť tento kábel do LAN. Takže internet už máme. Inak klávesnicu vám automaticky nahodí, pokiaľ máte pripojený displej. Keď ju chcete dať preč, tu vpravo hore máte. Ja som ďaleko od Wi-Fi. Takže rýchlosť nič moc. Ináč, keď som pri Wi-Fi, tak mám okolo 30/7. No, takže tento tablet má 4 GB RAM pamäte,
štvorjadrový procesor a potrebuje aktívne chladenie, pretože ako náhle dáte nejakú väčšiu záťaž, už s aktívnym chladením má okolo 80-85 stupňov. A ako som spomínal, ja ho mám poškodené, ale chvála Bohu, aspoň takto funguje, pretože je to drahá záležitosť. Môžete si pozrieť, koľko tak stoja. Už som testoval tieto programy, čo tu mám nainštalované. Nejaké hry sú tu, máte nejaké programy, internet, Office. No skrátka ako plnohodnotný počítač, lenže máte to ako tablet. Táto dotyková obrazovka má rozlíšenie tuším 1900x700. Mal som na výber z dvoch možností. Buď Touch Display, alebo Touch Display 2. Touch Display má iba 800x400p. A to mi prišlo veľmi málo a stál iba o 2 € menej ako tento Touch Display 2. A takisto táto krabička na hrúbku má teraz 4 cm. A kebyže si kúpim Touch Display jednotku, by musela mať aspoň 5, pretože on je hrubší. A tento stal 2 € viac, tak som si povedal, že si kúpim radšej Touch Display 2. Audio mám vyriešené tak, že tu mám vyvedeného jacka. Tam pripojím. Tu mi končí. Tu mám také malé rádiko z Číny za 3 €. Bluetooth mode. Keď je zvuk. AUX mode. No a teraz vlastne si môžem prehrávať z tohto tabletu zvuk do tohto reproduktoru. Vyskúšame si, pustím vám tam niečo. Teraz ste mohli počuť, ako sa dá pustiť nejaká pesnička do tohto rádia. Som si pustil cez internet a rádio. Daj odber na tento kanál, pretože mi príde ten step-up menič, si ho spoločne namontujeme a ukážem vám, ako to celé budem napájať len z tejto powerbanky Parkside. Takže nezabudni dať odber, lajkuj toto video, lebo najbližšie video bude o tejto 3D tlačiarni, takže máš sa na čo tešiť. Píšte pod toto video vaše komentáre, čo si na tomto tablete spoločne v part 2 otestujeme. Pretože v tomto videu ešte nemám ten menič, tak to rozdelím do dvoch častí. Ešte vám tu ukážem obrázky, ako to vyzerá vo vnútri. A toto je pre dnešné video všetko. Dajte ten odber, lebo vidím, že si ho ešte nedal. A dúfam, že sa ti toto video páčilo a my sa vidíme na budúce. Čau, čau.